Ahoj, toto video si otvoril asi preto, lebo ťa zaujíma, ako urobiť také preteky, čo všetko potrebuješ a ako máš čo urobiť. Ak je to to, čo ťa zaujíma, prišiel si správne. Tak sa pohodlne usaď a ja ti všetko pekne vysvetlím. Fajn, povedzme, že už máš vybraté miesto, disciplínu, vybavené všetky povolenia a chceš zabezpečiť časomieru na nejakých pretekoch, ale nemáš ani poňatia. Ako na to? Ako prvú vec, čo musíš mať, je rozpis pretekov, ktorý si musíš pripraviť ako organizátor. Do rozpisu pretekov patrí samotná trať, ako bude vyzerať, akú má dĺžku, kde vôbec je, na akom mieste, kedy sa bude súťaž konať, kedy presne má byť predpokladaný štart. Pre koho sú preteky určené a aké kategórie sa budú hodnotiť. Koľko bude stáť štartovné. Všetky oznámenia pre súťažiacich. Aký bude organizačný výbor. A nesmieme zabudnúť na ceny, ktoré sú športovci schopní vyhrať. Okrem toho si musíš dohodnúť podmienky zabezpečenia pretekov. Pre tvorbu ceny zabezpečenia pretekov je dôležité mať predstavu, aký počet pretekárov očakávaš. Ak budeš mať rozpis, to je síce super, ale to nestačí. No teraz si môžeš objednať časomieru a dohodnúť podmienky zabezpečenia. Na zabezpečenie časomiery a plynulého chodu pretekov môžeš použiť čipovú časomieru Race Result. Tento online systém ti ponúka rôzne úrovne spolupráce. Prvá najjednoduchšia a najbezpečnejšia možnosť je objednať si kompletné služby časomiery. Treba si uvedomiť, že táto možnosť je najdrahšia. No výhodou tejto možnosti je to, že si môžeš požiadať o akúkoľvek službu, ktorá sa ti páči a časomiera ti ju zabezpečí. Síce si priplatíš, no všetky možné komplikácie, ktoré by mohli vzniknúť pri prevádzke, sú v rukách odborníkov a ty sa o to nemusíš starať. Druhá možnosť je tá, že si techniku na meranie časov vypožičiaš alebo kúpiš. No budeš si musieť preteky kompletne spravovať sám, či už registráciu, spôsob platieb športovcov, samotné meranie a výsledky, alebo o to požiadaš správcu systému Race Result. Ak si sa zlakol, že tretia možnosť nebude, tak ťa poteším. Ak ti doteraz nepadla do oka ani jedna možnosť, tak tu mám pre teba možnosť zaobstarania kompletného časovania, spracovania či už online systému, meracej techniky úplne sám a manuálne. Aj v tejto možnosti môžeš požiadať o online nastavenie, registrácie a platieb štartovného správcu systému Race Result. V krátkosti som ti ukázal, čo všetko zhruba potrebuješ na vytvorenie vlastných pretekov. Vysvetlil som ti úplný základ, aby si tomu jednoducho pochopil a v nasledujúcich videách sa pozrieme na podrobné vysvetlenie jednotlivých, či už systémov alebo úkonov. Dúfam, že si niečo z tohoto videa odniesol a budem rád za pozitívnu spätnú väzbu. Pre toto video to je všetko a čau.